Čo bolo ťažké sa dostať na stream? Na Separa bolo ťažšie, Octagon bol ešte ťažší. Dobre, Ideme postupne. Treba si uvedomiť, že oni chystajú najväčší koncert na Slovensku, čo tu je, a ty nechceš byť ako otravný. Taká mucha. Strašne nechceš, ako ťa môže Separ zavolať na koncert, keď Separ ani nevie, že existuješ. Ale keď tam budeš 4 dní oxidovať Presne, na telom poli, tak už vie. vyslovene si sa im tam natlačil do toho. Tu mám na mobile Post Malona a teraz pozriem a tu je predo mňou. Tak nejaký SBS-kar na mňa začal húkať, že tak okamžite idem pred. Dostal som také naskočené lakeť z hora na temeno. Ja som si hovoril, že toto nie. Ale tak ten Separ sa celkom potešil, že keď si mu to dal. A priateľka jeho mi tiež napísala vlastne, že veľmi si ho potešil, veľmi sa teším. A som sa bál, že či to nie je veľa. Ja som, že či nedám za desku. Ja som bol fakt. Pre mňa je cieľ ultimátny je, že keď je nejaká akcia, tak sa môže povedať, že nám ide fotiť Nikolas Matinko.